Milí spoluobčania, opäť sa vám prihováram na prahu nového roka 2016, aby som sa pripojil k želaniam vašich najbližších, ktorí vám zaželali pevné zdravie, šťastie, lásku, rodinnú pohodu, spokojnosť a úspechy v práci. Som rád, že vás môžem z pozície predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja v tejto sviatočnej chvíli opäť pozdraviť a zaželať nášmu Slovensku, ako aj nášmu kraju i vám, jeho obyvateľom, veľa úspešných a príjemných dní počas celého roka 2016. Nech sa nám spoločne darí vytvárať atmosféru žičlivosti, vzájomnej úcty a tolerancie i pocit spolupatričnosti nielen voči sebe navzájom, k našim rodinám a priateľom, ale aj našim obciam, mestám a kraju, ktorý je našim spoločným domovom. Pred 23 rokmi Slovensko začalo písať vlastnú históriu ako zvrchovaný demokratický štát, ktorý je dnes pevnou súčasťou svetového spoločenstva národov a štátov. Naša vlast, Slovenská republika, je členským štátom Európskej únie, ktorá je spoločenstvom najvyspelejších štátov súčasného sveta. Vážení spoluobčania, rozhranie rokov nie je iba časom osláv a želaní, ale aj časom bilancovania pracovných výsledkov, ktoré sme dosiahli v uplynulom roku, ako aj stanovenia si nových plánov a predsavzatí do nového roka 2016. Výnimkou nie je ani náš samosprávny kraj. Napriek tomu, že Európa i svet prežívajú neľahké obdobie, ekonomický rozvoj Slovenska v roku 2015 možno označiť ako stabilný. Postupne sa darilo znižovať aj vysokú mieru nezamestnanosti. Tento vývoj sa odrazil aj v podmienkach Nitrianskeho samosprávneho kraja, vďaka čomu môžeme objektívne konštatovať, že to bol rok pomerne dobrý a úspešný. Na tieto pozitívne výsledky chceme nadviazať aj v novom roku 2016. Výrazným pozitívnym prísľubom do budúcnosti je najmä príchod britskej automobilky Land Rover do priemyselného parku v Nitre, kde by malo vzniknúť 2 až 3 tisíc nových pracovných príležitostí a ďalšie tisíce v existujúcich i nových subdodavateľských i logistických firmách. Táto megainvestícia podstatne ovplyvní ekonomické i podnikateľské prostredie v našom regióne a nepochybne prispieje k ďalšiemu poklesu nezamestnanosti a rozvoju ekonomiky kraja. Nezanedbateľné budú nepochybne aj sekundárne prínosy tejto investície v sociálnej sfére. Zo štúdia Nezávislého inštitútu pre ekonomické a sociálne otázky INECO vyplynulo, že Nitriansky samosprávny kraj má najlepšiu finančnú kondíciu zo všetkých samosprávnych krajov na Slovensku, čo potvrdil vo svojej správe pri hodnotení samosprávnych krajov aj Najvyšší kontrolný úrad. Nitriansky samosprávny kraj má súčasne aj najnižší celkový dlh i najnižší dlh na jedného obyvateľa spomedzi všetkých slovenských krajov. To svedčí o tom, že Nitriansky samosprávny kraj je dobrým hospodárom a zodpovedne hospodári so zverenými verejnými prostriedkami, účelne nakladá s majetkom, ale hlavne zodpovedne investuje. Dobré hospodárenie v roku 2015 umožnilo prijať vyrovnaný rozpočet Nitrianskeho samosprávneho kraja aj na rok 2016. Tento využijeme na ďalšie zlepšenie hospodárskeho i sociálneho rozvoja kraja. Dovolte mi, aby som aspoň stručne priblížil najvýznamnejšie aktivity Nitrianskeho samosprávneho kraja v roku 2015, ktoré vychádzajú z koncepčných záverov a opatrení. V oblasti školstva bola našim prvoradým cieľom príprava absolventov škôl,
ktorí svojimi schopnosťami a zručnosťami nájdú úspešné uplatnenie na trhu práce. V Nitrianskom samosprávnom kraji máme už 9 centier odborného vzdelávania a prípravy a budujeme ďalších 5 takýchto centier, čím sme najúspešnejší zo všetkých samosprávnych krajov Slovenskej republiky. V školskom roku 2014-2015 stredné školy v zriaďovateľskej pôsobnosti Nitrianskeho samosprávneho kraja realizovali 261 projektov s celkovými oprávnenými výdavkami vo výške viac ako 7 miliónov eur. V záujme zvýšenia bezpečnosti na cestách 2. a 3. triedy sme zabezpečili súvislé opravy cestných komunikácií, ktoré si vyžiadali náklady vo výške temer 3 milióny eur. Celkovo bolo uplynulom roku na území nášho kraja zmodernizovaných viac ako 90 kilometrov ciest 2. a 3. triedy v celkovej sume viac ako 12 miliónov eur. V sociálnej oblasti Nitriansky samosprávny kraj v roku 2015 sústredil svoju pozornosť na zvýšenie kvality a dostupnosti poskytovaných sociálnych služieb, a to navýšením finančných prostriedkov na tieto služby o 938 tisíc eur oproti roku 2014. V uplynulom roku sme úspešne ukončili aj projekt digitalizácie najvýznamnejších kultúrnych objektov v zbierkovom fonde múzeí zriaďovateľskej pôsobnosti Nitrianskeho samosprávneho kraja v hodnote viac ako 990 tisíc eur. V rámci neho sa podarilo zdigitalizovať viac ako 8 tisíc predmetov, z ktorých 2600 postupne umiestňujeme na web stránku Nitrianskeho samosprávneho kraja. Ďalším významným projektom, zrealizovaným v roku 2015, je projekt elektronizácia služieb Nitrianskeho samosprávneho kraja, zameraný na vybudovanie integrovaného informačného systému NSK, ktorého hlavný prínos spočíva v tom, že úradné záležitosti budú vybavené na jednom mieste, zlepší sa dostupnosť informácií a zníži sa čas strávený občanmi na úrade. V záujme zvýšenia transparentnosti a informovanosti občanov o činnosti regionálnej samosprávy od júna 2015 vydávame mesačník Nitrianskeho samosprávneho kraja pod názvom Župné noviny v náklade 4 milióna výtlačkov, ktorý distribuujeme priamo do domácnosti na území kraja. V roku 2015 v našom kraji pribudli stovky kilometrov vyznačených cyklotrás. V rámci samosprávnych krajov sme v tejto oblasti zaznamenali najväčší pokrok. Ako jediný na Slovensku sme zaviedli certifikáciu ubytovacích zariadení cestovného ruchu na území kraja, čo je vlastne značka kvality ich služieb pre zákazníkov. V tejto chvíli nie je samozrejme možné, aby som spomenul všetky pozitívne výsledky, ktoré sme dosiahli v našom kraji v uplynulom roku. Žiaľ, život prináša aj smutné udalosti. V októbri minulého roka nás opustili dve významné osobnosti, ktoré sa navždy veľkými písmenami zapísali nielen do dejín nášho kraja, ale aj Slovenska. Prvým z nich je kardinál Ján Chryzostom Korec, emeritný nitriansky biskup, ktorý sa svojím celoživotným neohrozeným zápasom za slobodu, spravodlivosť, ľudské práva a dôstojnosť človeka, ako aj zachovanie svojbytnosti a identity slovenského národa, nezmazateľne zapísal nielen do novodobých dejín Slovenska, ale aj Európy či sveta. Druhým je národný umelec, akademický sochár Tibor Bartfaj, ktorý patril k najvýznamnejším slovenským výtvarným umelcom. Česť ich pamiatke. Milí spoluobčania,
Vážne a tragické udalosti, ktoré sa v poslednom období odohrali vo svete a žiaľ zasiahli aj náš európsky kontinent, ukazujú, akú vysokú hodnotu aj na začiatku 21. storočia má sloboda, pokojný demokratický vývoj či stabilný hospodársky a sociálny rozvoj. Vážme si a ochraňujme tieto hodnoty, pretože nie sú navždy dané. Treba ich ochraňovať a neustále bojovať za ich zachovanie. My, ktorí tu v našom kraji žijeme, sa musíme spoločne pričiniť o to, aby sme naďalej žili šťastne, spokojne a vo vzájomnom porozumení. Iba vtedy, keď to dokážeme, bude náš kraj naďalej pre všetkých jeho obyvateľov dobrým a šťastným domovom. Úprimne ďakujem všetkým slušným, pracovitým a zodpovedným spoluobčanom, ktorí sa svojou obetavou prácou zaslúžili o pozitívne výsledky, ktoré sme v roku 2015 dosiahli. Či už sú to zamestnanci verejného sektora, školstva, zdravotníctva, sociálnych zariadení, kultúry, verejnej správy, súdnictva, prokuratúry, polície, hasičského a záchranného zboru, alebo aj pracovníci súkromnej podnikateľskej sféry. Osobitne ďakujem poslancom zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho kraja, primátorom miest a starostom obcí v našom kraji, predstaviteľom cirkví a partnerských regiónov v zahraničí za ich aktívnu spoluprácu s Nitrianskym samosprávnym krajom. Milí spoluobčania, dovolujem si vás vyzvať, aby sme v tomto neľahkom období poznačenom obavami z terorizmu ešte viac sa zomkli a vzájomne si pomáhali, aby sme si viac všímali to krásne v nás a okolo nás. Náš kraj má nádherné prírodné zákutia, množstvo historických pamiatok a bohaté kultúrne tradície. Z hľadiska ekonomického a sociálneho rozvoja patríme medzi vyspelé regióny Európy. Uvedome si tieto hodnoty, vážme si ich a naučme sa ich zhodnocovať lepšie ako doteraz. Na území nášho kraja sa od nepamäti stretávali a stretávajú rozmanité kultúry, ktoré nás všetkých obohacujú. Pristupujme k sebe so vzájomným rešpektom a úctou a hľadajme to, čo nás spája, a nie to, čo nás rozdeľuje. Neoživujme historické traumy a budujme spoločnú našu šťastnú a spokojnú budúcnosť, ako aj budúcnosť našich detí. Prispejme k tomu, aby všetci obyvatelia nášho samosprávneho kraja mohli hľadieť do budúcnosti s optimizmom, s nádejou na lepší a spokojnejší život. Všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí bez rozdielu národnosti, vierovyznania či politického presvedčenia celým svojim životom i každodennými pozitívnymi činmi dokazujú svoju občiansku lojalitu voči nášmu kraju i našej spoločnej vlasti Slovenskej republike, úprimne ďakujem. Záverom mi dovolte, aby som vám na prahu nového roku 2016 zaželal pevné zdravie, optimizmus, veľa šťastia a spokojnosti vo vašom pracovnom i osobnom živote.